Dobrý večer, ja vás vítam na chate Amor. Sme rodine založený podnik, ktorý ponúka ubytovanie pre školy v prírode, rodinné výlety, rodinné rekreácie a samozrejme zábavy pre všelijaké spoločenské akcie, firemné akcie, rodinné oslavy. Vítame všetky vekové kategórie. Môžeme ponúknuť svojim zákazníkom svoj lanový park, ktorý sa nachádza v okolí našej chaty. Je to Tarzánia, je to lanový park, kde si môžu všetky vekové kategórie vyskúšať adrenalínovú zábavu. Celé leto ponúkame grillované špeciality a každú sobotu vás srdečne pozývame na tanečné zábavy, kde je živá hudba, striedame rôzne žánry, aby si každý zákazník prišiel na svoje. Je to tanečná hudba, country hudba na zabavenie. Všetkých srdečne pozývame. Koľko je členov vo vašej kapele? Momentálne 6, ale dneska tu máme takú polovičnú zostavu náhradníkov, lebo sú na dovolenke niektorí členovia, tak sme tu trochu inej zostave ako tradične. S pani Belianskou ste spokojní aj so šéfovou tohoto podniku? Jasné, máme štandardné vzťahy. Takže moja posledná otázka ešte, predtým než sa napapáte, než si pochutnáte na tomto fantastickom grillovanom kolene, bude. Čo nám zahráte teraz? Kapela zahraje teraz skladbu v Slepých uličkách. Od Miroslava Žbírku? Áno, a Ameriky Gombidovej. Super, tak sa tešíme a prajem príjemný večer. Ďakujeme, podobne. Ako sa voláš moja? Karolína. Karolínka? A koľko máš rokov? 8. Páči sa ti tu, na chate Amor? Áno. Si tu častou návštevníčkou? Áno. A ocka, kde máš ocka? Tam sedí. Dokedy ti tu ocko dovolí byť? Do polnoci. Do polnoci? 8-ročná. Do ktorej chodíš z onej základnej školy? Kamarátov tu nemáš nejakých? Mám. Áno, kde sú? Oni už sú na izbe. Budeš aj tancovať ešte dneska? Neviem. Shade
Děkujeme. Jsem sundával ten dědečku jako jsem víc na pouraj a s mnou vzdálenou dal jsem si na pouraj. Sotva jsem do ní vlítnul, hned za zvěrícem mě včer. Nový se jako pečka, já učím, já nejsou. Takže za chvíli mě veze, vody celý dál. Říkáš Ježíš, proto ve věznici zpívám telefonu solu. To pravdu tělo mám, Dracula jako Zorro. A tak mi říkala, ale si skoky z toho. Děkujeme, vidím, že jste se rozšoupli. Thank you.